stretnutí, ktoré som zvolal sem po opakovaných rozhovoroch, respektíve po tom, čo sme spolu komunikovali ešte na jeseň, kde po záujme spoločnosti Oliva sa dohodnúť so spoločnosťou Kaufland na využívaní parkoviska s tým, aby tam bola zariadená malá čerpacia stanica s jedným stojanom, z ktorého je možno očerpávať teda čerpať pohodné látky z pravej aj z ľavej strany. Ten pôvodný zámer bol svojím spôsobom prezentovaný a tento zámer bol namietaný zo strany občanov aj zo strany mesta, že nie je teda vhodné to riešiť tak, aby sa zabrala zeleň, ktorá oddeluje stávajúce parkovisko od stávajúcej cesty s chodníkom na Demenovskej ceste. A že teda na tomto stretnutí, ktoré sme teraz, neviem, kedy to bolo presne, kedy začiatkom novembra asi, sme požiadali spoločnosť Oliva o prepracovanie svojho zámeru, tak aby sa s Kauflandom dohodla o tom, že umiestnia, teda keď tú pumpu tam chcú mať umiestnenú, takže umiestnia v rozsahu stávajúceho parkovisko s tým, že zeleň sa zaberať nebude. Takže spoločnosť Oliva a Kaufland majú niečo nakreslené, by som ich poprosil, keby to prezentovali a potom aj poprosím kolegov, aby sa k tomu vyjadrili. Dobrý deň, moje meno je Drgoňa, ja zastupujem spoločnosť Oliva a teda rád by som sa teda vyjadril k tomu, čo sme vlastne, k tomu posunu, ktorý vlastne nastal z hľadiska toho, že mesto malo stanovisko k záberu zelene také zamietavé, v podstate, že zeleň zabrať nemôžeme, ani náhradnou výsadbou. Tak sme odsunuli vlastne tú čerpaciu stanicu smerom viac do parkoviska Kauflandu a vzniklo teraz ponovom podľa skutkového stavu zamerania. Ja som donesol 3-krát vytlačené, nečakal som, že bude toľko ľudí, môžeme to dať kolovať, aby ste si to pozerali, že ako vlastne o aký záber sa momentálne jedná. Je to 45 cm, obrubník sa posunie viacej do tej zelene. Čiže žiadne stromy, nič vzrastlé sa nebude vypilovať. Maximálne po dobu výstavby, respektíve zakopávania podzemnej nádrže, kde zasiahneme výkopom do odkrykov, tak sa presadia v rámci tej zelenej plochy a myslím si, že z našej strany je to v zmysle tej dohody, čo bola v novembri alebo v októbri na mieste činu, keď sme sa všetci stretli, tak vlastne tam takýto návrh padol, že keď to odsunieme, by to malo byť priechodné. Takže my sme spravili, čo sme vedeli. Otázka je teraz, ak sa k tomu postaví mesto vyjadreniami. Teda. No, ešte jednu vec, lebo mal som na viacerých stretnutiach pocit, že ľudia sa obávajú a nevedia, čoho sa obávajú, lebo keď sa povie, že ideme stavať čerpaciu stanicu, každý si automaticky predstaví čerpaciu stanicu, jak bol zvyknutý po revolúcii výraz čerpacie stanice 2-, 3-, 4-stojanové, OMV, všetky možné značky, ale toto je naozaj jeden stojan prekrytý takým VR-ovitým prestrešením a my sme donesli teda aj z realizácie v Kauflande, v Galante, vytlačené vlastne po realizácii fotodokumentáciu, jak to naozaj vyzerá, aby si získali nejaký obraz, že naozaj tam nevyrastie pumpa, kde sa budú točiť kamióny jeden za druhým, alebo neviem. Proste naozaj to má slúžiť výhradne, alebo nie výhradne, ale väčšinovo pre návštevníkov Kauflandu, ktorí prídu si nakúpiť, tak buď cestou do obchodu, alebo cestou z obchodu si natankujú palivo do auta. Čiže ja by som toto vám rozdal a potom by som asi, neviem, ešte dal slovo ďalej a po prípade nejaké otázky. Ja som zo spoločnosti Kaufland, Kubán je moje meno. Túto čerpaciu stanicu, ukážem vám prezentácie, sme realizovali už úspešne na filiálke v Galante a asi je naozaj dobré si pozrieť, čo tam bude. Nijakým spôsobom, môžem tu už teraz povedať, z toho pôsobenia, po otvorení, ktoré je,
nejakým spôsobom sa nezvýšila ani doprava, ani nejaké tie vedľajšie účinky s ňou spojené. Čiže naozaj to využívajú zákazníci, ktorí tam už dneska sú v tom Kauflande. A v žiadnom prípade sa nebude jednať o zvýšenú, a nebude ešte nejakej enormne zvýšenú frekvenciu. To asi toľko zo skúseností. Dobre, takže neviem, poprosil by som ešte kolegyne zo stavebného úradu, aby sa, ak môžu sa vyjadriť k tomu, aký je to z pohľadu stavebného úradu, či to je v súlade s platnou dokumentáciou alebo nie. Prosím? Dobre, čiže na úrade to ešte zatiaľ nebolo predložené k prerokovaniu, ale jedná sa proste o to, že to, čo sme požadovali v tom novembri, to bolo zo strany spoločnosti Oliva Kaufland splnené. Tak ako som sa tam vyjadril, že pokiaľ by malo prísť k záberu zelene v rozsahu v šírke 4,5 metra alebo 5, ako to bolo nakreslené, tak mesto bude striktne proti tomu, bude žiadať, budeme robiť opatrenia, ktoré by tomu zabránili. V tomto prípade, keď si to zriadia na stavajúcom parkovisku, tak my v podstate nemáme ani legislatívnu páku na to, aby sme do toho zasiahli, pokiaľ sú moje informácie správne. Takže ak sa k tomu chce niekto vyjadriť, nech sa páči. No toto by sme mohli dievať, slovičko sú. No toto majú, ale ešte môžete to. Alebo my to dostaneme kolegov. Toto je Žužel? Tak ja si myslím, že v podstate podľa toho, čo som videl, môžem konštatovať, že prísľub, ktorý sme dali zo strany mesta, že sme dodržali, že sme spoločnosť Kaufland a Olivu presvedčili. Oni majú samozrejme záujem vychádzať s vami ako zákazníkmi, majú záujem svoje služby zlepšovať a poskytovať zrejme v čo najväčšom rozsahu, tomu ich obchodnému zámeru rozumiem. Zase na druhej strane je legitímny zámer alebo požiadavka obyvateľov, aby sa im zbytočne nezhoršovalo ich životné prostredie. Takže v tomto smere si myslím, že tam došlo k dohode a je tam priestor na to, aby v tej zelení, ako tam je, došlo k ďalšej výsadbe a aby tá činnosť na tej jednostojanovej čerpacej stanici čo najmenej obmedzovala ľudí z okolia predovšetkým pre tých, čo tam bývajú naproti. Lebo myslím si, že pre tých, ktorí bývajú vo vzdialenosti 50 až 100 metrov, už tam nejakým obmedzeniam by nemalo prísť. Sa spýtam, aká pracovná doba tam bude? Súbežne s operacími hodinami Kauflandu. Otváracia doba bude len počas otvorených hodín Kauflandu. Od 6. do 22.30 presne. Alebo tak od 6. do 22.30. Nech sa páči. Ja sa spýtam, je Kaufland odkázaný na toto? Určite Kaufland nie je odkázaný na toto, ale chce pridať ďalšiu službu k svojim službám, ktoré máme. A áno, je to váš názor a určite budeme postupovať v súlade s legislatívou. A môžem ja teda od vás počuť, že prečo nesúhlasíte, nejaký fakt a argument? Je to pekné,
Ako? Jednak to bude neviem ako to tam je umiestnené, teraz som sa to pozerala, ale ja si myslím, že ten Kaufland tam stačí samostatne, že ako firma určite je spokojná, koľko má zákazníkov, koľko profituje a zarába. Myslím si, že ste není odkazaní na to ešte. A takisto aj my ako ľudia, občania, my tam radi chodíme nakupovať, naozaj to máme naskok blízko, preferujeme teda Kaufland, ale Mňa len zaujímajú tie že fakty. nepotrebujeme na tankovanie čerpaciu stanicu, ďalšiu čerpaciu stanicu, ktorú máme hneď, poviem príklad, cez cestu prípadne už každý má nejaké v úvodzovkách svoje obľúbené. Určite budete dávať nejaké výhody a tak ďalej, nejaký, ja neviem, bodový kreditný systém, nejaké zľavy, ako ja to chápem, ale to je z takého ľudského... Ja poprosím v poradí, tuto bol pán a potom pán Dropa, nech sa páči, a potom na druhý Ja mám takú otázku. Na úseku 500 metrov má 3 pumpy, 3 čerpacie stanice. Má to zmysel? A je to v bytovej, dalo by sa povedať, zástavbe. Prečo, keď už sa vybudujeme čerpaciu stanicu za diaľnicou na 18. Odtiaľ prichádza tiež kopu aut a môžu hneď sa tam zastaviť a načerpať. Nevidím zmysel, aby tam stála čerpacia stanica. No. A keď si vezmeme do úvahy, koľko máme čerpacích staníc v meste, 4 minimálne. Aká je ich vyťaženosť? Keď idem popri nich, tak je tam vždy voľno. Tak neviem, či je treba ešte rozširovať sieť a sieť dajme na 18. Pán Dropa, pokiaľ to bude tak, ako hovoríte, že nebude o to záujem, tak tam nebude ani pohybať, nikoho to nebude vyrušovať. Postavia a budú mať čistú stratu. A je to ich zámer alebo rozhodnutie, takže v tomto smere by som im do toho nevstupoval. Pokiaľ nebude o to záujem, tak tam nikto ani nebude chodiť a nebude to využívať. Tam otázka z tejto strany. Balaga, pýtam sa tu pani. Síce bývam tu iba 8 rokov, bývam presne oproti Kauflandu, čo vám môžem apelovať, že bývam presne oproti Kauflandu. Čiže aj príjazdová, aj výjazdová cesta. 6 metrov od budúcej čerpacej stanice. A chcem vám povedať, že stačí tie motorové vozidlá, ktoré chodia do toho Kauflandu a chodia von z toho Kauflandu, stačí si tam sobotu, nedeľu zastať, treba mne na dvor, alebo sadnúť si na dvor a zistíte, že čo je to tam píchať, treba napríklad, alebo zistíte, že aký je tam hluk, treba aj od tých chladiacich vozidiel, ktoré tam chodia v noci a ktoré tam chladia celú noc. Hej. Ďalšia vec, máte šťastie, že tento rok ho nenapadol sneh. Ondrík, však viete o tom, môj sused ďalší, vyhrňajú nám cestu pred našu bránu, to je ďalšia vec, kde chcete potom vyvážať sneh, keď tam dáte čerpaciu stanicu, pokiaľ viem, tak vždycky sa to hrnulo na tú zeleň, vždycky sa to vyhrňalo tam, kopa snehu. To z mojej strany je asi tak nejak všetko. Poradí pán Oleci, potom tam uzatvorí. V čase, keď sa začínala investičná akcia súvisiaca s Kauflandom, sme namietali, že čo to spraví táto výstavba v súvislosti s prúdom, na ktorý sme boli, ja neviem, 50 rokov alebo x rokov zvyknutí. Je pravdou, že Kaufland doniesol, tak ako spomínala tamto pani doktorka predo mnou, že Kaufland doniesol veľký ruch do tejto oblasti, do tejto zóny. A musím zdôrazniť, že ďalšie dodatky tejto investície, proste aj čerpacia stanica ten ruch ešte len zvýši. Jednu zásadnú vec by som rád vedel, ako sa tam bude manipulovať s ropnými produktami. Aj minule, keď sme mali stretnutie v rámci konania územného plánu, som namietal na to, že stav dopravy, hlavne v zimnom období, je tam taký, že tá doprava je tak intenzívna, že sa musí zabezpečovať zvýšená zimná údržba prístupovej komunikácie so štvorprúdovky. Na jar, keď sa to topí, keď sa snehy topia, tak
ten inertný materiál, ktorý je tam nasypaný, ten všetko steká dole na Demenovskú cestu, už znehodnotil jestvujúce odvodňovacie šachty, ktoré sú na Demenovke. Tie sú jednoducho nefunkčné. Sa s tými trápili chlapí, neurobili s tým absolútne nič pred zimnou údržbou a zdá sa mi, že s tým ani neurobia, keď to bude v takomto štádiu. Choďte sa tam, prosím vás pekne, vy ako majiteľ, zástupca Kauflandu, choďte sa tam pozrieť, ako tie šachty, ktoré ste vy osádzali v rámci vašej akcie, ako tie dneska vyzerajú. Dažďová voda zmiešaná s ropnými produktami steká do parčíka, ktorý je tam pred vás. Hej. Tam sa to všetko, lebo to nemá kam otekať. Je jedno veľké šťastie, že sa to dneska nedá preukázať, lebo sneh nenapadol. Ale lánskeho roku to v tomto mieste bolo zúfale. Môžem toľko povedať, že viacerými ľuďmi, ktorými som debatoval na túto tému, bolo konštatované, že zásadne nesúhlasia s realizáciou čerpacej stanice PHM. My sme radi, že je ten Kaufland tam, ale nechceme, aby ďalšie aktivity, hlavne v tejto oblasti, sa tam urobili. Ďakujem. Nech sa páči ešte. By som chcel, však tu ste začal, že legislatívne pôjdete, len pán primátor, vy viete, keď sa mal stavať Kaufland, tak sa vtedy hovorilo jedno auto maximálne za deň, bude to v poriadku, bude tam ticho. Skúste dneska v lete, raz vám to natočím na diktafón, zaspať v noci, keď príde pred Kaufland nejaký kamión, tak o jednej, keď spustíte tú chladiarinu do rána, by som vám prijal pri zavretom okne tam spať. 5-krát som bol za pani riaditeľkou, povedala, že opýtam sa v Prahe, som jej povedal, spravte tam aspoň rampu, aby kamión tam nevošiel, nech ide k Tesku, kde môže vrčať koľko chce. Nie. Teraz ako vy zabezpečíte, že bude kľud v tej štvrti, keď ste povedal hneď, že no, ako to zhorší. Ani vy ste nedodržali slovo zo strany Kauflandu, keď sa jednalo o tom, že kamióny tam nebudú v noci chodiť, to tam učí jedna radosť. Teraz, preto som sa pýtal aj na tú pracovnú dobu, lebo tam sa nedá existovať. Tie domy tam sa zhoršilo životné prostredie oveľa. Sú tam ľudia starší ako ja, treba, sú tam hodne starší, na srdce chorí, proste, kde nedá sa to vetrať jednoducho. A teraz, keď tam príde ešte benzínka, no neviem. To sa ešte zvýši ďalej vlastne ten pohyb tých aut. To musíte uznať. No nedá sa. Teraz bol som niekoľko razy, že tie škrípu, tie lisy, hej. Teraz ja neviem, keď budú stáčať benzín, naftu, keď budú stáčať, zase čo to bude? Hej. Ono sa to povie, keď je ruch celodenný, tak to nereagujete na to, ale v noci to sa nedá jednoducho. A keď tam budú treba v noci naftu voziť, budú v noci benzín voziť, pretože budete chcieť tržiť cez deň, tak zase sa to bude len v noci. A znova ďalšie. Do polnoci budú stáčať, od polnoci pôjde chladiarina na kamiónoch so zeleninou, čo príde. Ja len toľko. Nech sa páči. Moje meno je Jurčo. Chcem sa len jednu vec spýtať, že či ste brali do úvahy, kde je vlastne umiestnený Kaufland. Lebo aj keď pozerám Galantu, tak vidím, že Kaufland je umiestnený niekde vo voľnej zóne. Presne tak, ako Mikuláš. No, nevidím tam rodinné domy. Cez cestu sú rodinné domy. To znamená, že 6 metrov odtiaľ sú rodinné domy. Tak neviem, či 6 metrov ani od Kauflandu 6 metrov nie sú, ale sú rodinné domy. Oveľa ďalej. Na tejto fotke sú o mnoho ďalej rodinné domy. Ja vám vravím, že je presne Kaufland, parkovisko kratšie ako v Mikuláši, dvojprúdová cesta a rodinné domy. Môžete ísť do Galanty sa previesť. Podľa tejto fotky to není na 6 metrov od benzínky. Nie je to v rytnej zóne. Ďalšia otázka, prepáčte, ak skáčem do rečí. Ako bude riešená bezpečnosť? Je to benzínová pumpa, čerpačka s občasnou obsluhou, ak to je tak správne definované. Pán Zoli pravdepodobne bude vedieť. Čo je občasná obsluha? Je to niekde definované v zákone alebo niekde? Ako sa chce mesto alebo Kaufland, prípadne Oliva, vysporiadať s tým,
občania vedia, čo sa tam deje, hlavne v dobe prázdnin, výrastkovia a rôzni turisti podnapití, potužení alkoholom tam chodia. Viete, pán riaditeľ Kauflandu, čo vám robia s košíkmi? Ako bude zabezpečená bezpečnosť? Keď príde nejaký výrastok alebo banda, ktorá tam začne ničiť okolie, sú to vysokoholavé látky. Ako vy zabezpečíte dohľad? Budete mať kamerový systém? Reakčná doba mestskej polície, mám otestované, niekoľko minút na nahlásenie. V tom najlepšom prípade. Ako toto chce mesto, Kaufland, Oliva riešiť? Samotná čerpacia stanica je obslužná, s tým, že tam je pokladničný box, v ktorom sedí človek a vydáva doklady účtovné. A mimo prevádzky čerpacia stanica sa nedá z nej vytiahnuť ani kvapka benzínu, ani kvapka nafty. Ja neviem, o čom sa bavíme, lebo ono sa nedá ísť a niečo odlomiť, aby bude vytekať nafta. Ide o bezpečnosť, celkovú bezpečnosť. Ako takú. Je možné, nevravte mi, že je to nepriestrelné, nerozbitné, vandalozdorné a neviem aké, lebo vieme, čo dneska bohužiaľ niektorí občania dokážu urobiť. Tie hadice... Ale toto asi nie je otázka na nás, lebo viete, to sa aj bez toho, či tam tá čerpacia stanica bude alebo nebude stať, sa môže čokoľvek komukoľvek z nás. Spýtam sa, doteraz čerpacie stanice sú 24 hodín denne obsadené zamestnancmi, ktorí kontrolujú. Väčšina. Ale nie všetky. Áno, ale bolo brané na zreteľ riziko, možné riziko. Čo sa stane, keď niekto nareže hadicu? Tie hadice nie sú neprerezateľné. No nič sa nestane, lebo tej hadici není, keď sa vypne čerpacia stanica, tam je to čerpadlo, ktoré to ťahá z tej zeme. Zvyšky tam sú. No zvyšky tam sú. Keby ju rozrezal, keby ju aj vyložene rozrezal, tak vlastne všetky plochy, ktoré sa stáča alebo manipuluje s benzínom alebo naftou, sú odkanalizované. Už to poznáte z každej pumpy, tú betónovú vaničku, kde sa zastanete a tankujete, tá je odkanalizovaná nie do kanalizácie, ale do havarijnej nádrže. Čiže tam neexistuje, aby tam vytieklo, a keby tam, ja neviem, čo teraz sa pýtať, že budem narezal a zapálil, alebo neviem. Berem príklad. Sú vandali. To vie aj mesto, môžete si to zistiť z mestskej polície, koľko zákrokov bolo riešené. Ja to vidím, ja tam bývam. X-krát som aj volal mestskú políciu na rôznych výrastkov, rôznych vandalov, ktorí tam boli. Čiže toto proste je fakt, ktorý treba brať na zreteľ. Je možné v nočných hodinách, keď bude Kaufland zavretý, benzínka zavretá, nikto tam nebude. Pôjdu tam vandali, môžu poškodiť benzínku, môžu uniknúť látky, benzín, nafta. Ako máte riešené toto bezpečnosť? Budete tam mať kamery, ktoré budú napojené na centrálny dispečing mestskej polície, SBS-ky, budete strážiť vy osobne, nejaký pracovník. Ako je toto poriešené v prípade, že vandali začnú poškodzovať benzínku? Vieme, že sú to látky, ktoré sú vysokohorlavé. 10 metrov najväčšie odolné. Prosím, ako je to s tou bezpečnosťou? V tomto smere, neviem, musíte povedať samozrejme zástupca Olivy, ale či je to Slovnaft, alebo je to Shell je v podstate otvorená, ale ostatné pumpy sú zavreté v meste, potom je až v okoličnom otvorená pumpa. Tam neviem, ako to majú riešené, ale nemám o tom zatiaľ žiadnu vedomosť, že by sa niekto sťažoval, že by tam bol nejaký pokus o zničenie, vandalizmu alebo niečo podobné. Toto si myslím, že ako teoreticky sa o tom uvažovať môže, ale zostáva to v polohe teórie. Ako prosím zástupcov Olivy, či majú s tým skúsenosti. Každá čerpacia stanica je pod kamerovým systémom a mimo prevádzky je osvetlená, čiže ja nevedím hovoriť, že pokiaľ by tam niekto chcel robiť zle, tak tam môže podpaliť auto a mať takú istú hrozbu ropných látok ešte väčšiu, lebo to auto pri určitom teplote môže vybuchnúť, alebo čo len hovorím, tuto je všetky ropné látky sú uložené pod zemou, uzamknutej nádrži, ktorá má niekoľko systémov zabezpečenia, signalizácie elektronickej, že tam nevidím, tu sa musel niekto operovať celú noc, aby niečo vyviedol. A to nepočul som ešte, že by sa niečo na samoobslužnej benzínovej pumpe takéhoto charakteru stávalo alebo stalo. Samozrejme, keď niekto príde a rozbije okno na pokladničnom boxe, tak je to tiež vandalizmus, ale nejak neohrozuje bezpečnosť. V tomto máte pravdu, ide len o to, že
Slovenska tí výtržníci sú ďalšia vec, ktorú možno ani vy neviete, pán majiteľ, ale koľkokrát v noci sú tam ľudia na športových autách upravených a driftujú. Po celom parkovisku driftujú. Sú tam možno 5 minút, čiže reakčná doba polície je taká, že aj keby som zavolal, tak proste nikoho nenájdu. Ako budete riešiť toto? Neviem, prečo by som to mal riešiť ja ako investor nejakej čerpacej stanice. Otázka nie je konkrétne na vašu osobu. Otázka do pléna, na zodpovedných. Ako mienite riešiť celkovú bezpečnosť? Ja som načrtol možné prípady vandalizmu a poškodenia, ktoré môže mať vplyv na nás občanov, ktorí bývame vedľa. Ako chcete zabezpečiť kompletne bezpečnosť nás občanov? Bavíme sa tu teraz o umiestnení čerpacej stanice a nie o tom, že či tam niekto chodí driftovať na parkovisko, kde môže chodiť na toto, môže chodiť aj do Teska a môže chodiť všade po meste, môže aj na námestí driftovať, keď nikto nechytí. Len ako to nemôžeme teraz, my tu si nemyslím, že nikto tu nie je kompetentný teraz sa vyjadriť tomu, ako to chce riešiť. Ak sa to stáva, tak to nie je vôbec problémom čerpacej stanice. V projekte čerpacej stanice alebo pri výstavbe sa musí dohliadať aj na bezpečnosť okolia. Preto sa pýtam, ako bude zabezpečená bezpečnosť čerpacej stanice, kde sú horlavé látky. Neberme teraz príklad, že nejaký výrastok bude tam pižľať nožitkom, rybkou 10 minút alebo 20 minút do hadice. Berme to, že tam proste, ako je zabezpečená bezpečnosť nás, obyvateľov, v prípade, keď sa niečo stane. Spĺňa všetky požadované technické normy, výhlášky, všetko, čo zákon požaduje, aj čo týka bezpečnostných opatrení, spĺňa táto pumpa. Ja neviem, ako by som na to ešte nejak odpovedal. To sa nedá, proste náš štát upravuje právne normy a predpisy upravujú fungovanie každého z nás až dokonca aj všetkých okolností, ktoré nás ovplyvňujú predsa. A keď toto je dodržané, už čo viac sa môže stať, to je tá vyššia moc možno, čo ešte funguje, ale toto už viacej sa asi zabezpečiť nedá. Verte mi, že na 100% budú dodržané, ak nie na 120%, všetky právne, legislatívne normy, ktoré u nás sú, a určite aj nad rámec, pretože sme nemecká spoločnosť a máme niektoré o moc prísnejšie normy, ako platia u nás. Mohol by som jednu otázku, nadviežem vlastne na kolegu, Prokop moje meno. V rámci nejakej tej projekčnej prípravy musí byť spravený protokol vonkajších vplyvov. Predpokladám, že už asi máte, tým pádom je definované výbušné prostredie, ktoré asi pri benzípumpe je. Chcem sa spýtať, v akom rádiuse a aké je to prostredie, ako ďaleko je od tých stojanov. Požiarnej normy 6,8 metra. 6,8 metra je výbušné prostredie. Ďakujem za zodpovedanie otázky. Ale ja by som to, ste sa to chytili, to 6,8 metra, lebo už tu bolo spomenuté, že domy sú najbližšie 6 metrov, ako ja som to nemeral, ale keď to odhadom pozriem... Najbližšie domy sú 25 metrov, ale... Ako, dobre, to je už ako, berme to ako, že licenciu autora, ale je to, ako, tí, čo tam bývajú, tí to vnímajú, že je to veľmi blízko, keď zoberie niekto meter, tak zistí, že je to 25 metrov. By som sa musel odsťahovať o ulicu ďalej, aby som 25 metrov tam býval. No, cesta, chodník, zeleň a ešte ten pás ako od vašeho okna ku tomu, zase to je presne tak o troška menšia licencia ako licencia pána Jurču, keď to není 25, tak je to možno 18,5, ale určite to nebude menej. Dobre, poprosím, aby sme sa neopakovali, zbytečne ešte pani doktorka, nech sa páči. Ja som dobre rozumela, čiže akože zóna bezpečnosti je viac ako 6,8 metra od nejakých akože budov? Nech sa tomu momentálne vyjadriť, lebo není to v tejto projektovej dokumentácii, ktorá vám bola poskytnutá, to nie je opakované, ale pokiaľ viem z iných prípadov, tak sa mi zdá, že to je 6,5 alebo 6,8 metra. Požiadne nebezpečný priestor sa tomu hovorí otvorene. A kompromis, prečo si to napríklad nenahodíte bližšie k budove Kauflandu? My sme to posunuli, Vy si to posúvate smerom k nám. Nie, naopak. Práve, že ten kompromis prišiel od nás. Ale to je akože, spravte väčší kompromis, dajte si to 6,8 a 7, 8, 10 metrov od hlavného vchodu Kauflandu, veď my to obídeme s tými košikmi. Prečo by to nemohlo byť tak? A tým pádom budeme spokojnejší, nebudeme mať vo výhľade túto peknú olivu a vy zarobíte.
musíme sa držať zasa Prečo by to legislatívy tak nemohlo slovenskej byť? a v rámci dopravnej Aha. situácie na parkovisku sa tiež musíme dostať do Ale toho určite by sa niečo plánu. našlo. No myslím, že ten jeden plán bol aj zamenutý z dopravného. Teraz ja už úplne neviem, už tam boli totiž to 3 tie plány, ktoré sme mali a toto je ten posledný, ktorý je prerobený. Mesto už dvakrát zamietlo prekladané návrhy. Tento sa dostal tak, že je tam záber 45 cm strávniku, bez toho, aby sa zasahovalo do akéhokoľvek rastlej zelene, myslím tým kroviny alebo stromy. Takže to si myslím, že je z našej strany rozumné, čo môžeme požadovať. Ten zvyšok už niekto robí na svojom pozemku vo vlastnej režii. Tak ako keď vy budete chcieť si pristaviť šopu alebo opraviť komín alebo fasádu, tak ako suseda to možno nahnevá, ale zasa vy ako ten, kto má zámer niečo urobiť, musíte to urobiť v súlade so zákonom a tým pádom si jeden aj druhý je svojím spôsobom ako keby trocha chránený. Takže sú požiadavky, ktoré si myslím, že sa dajú považovať za oprávnené, na tých sme trvali a tie boli viac menej, teda tie boli splnené vlastne všetky, s tým, že sú požiadavky, ktoré sú morálneho charakteru, my môžeme vysloviť žiadosť, aby to bolo ešte ďalej, alebo aby to tam nebolo vôbec, ale naše právomoci už tak ďaleko nesiahajú. Ale neodpovedali ste mi o ten hluk, hej, ako zabezpečíte v noci, aby tam hluk nebol jednoducho, keď sa bude nafta stáčať. Mimo prevádzky v noci, čiže nespôsobí. Ale naftu, keď budú stáčať, to auto bude hučať. Určite to nebudete stáčať v priebehu dňa. Tak ako Kaufland slúbil, že nebude v noci, teraz to robí v noci, tak ja si myslím, že aj tuto budú kamióny chodiť z PHM v noci. Ako to je už otázka prevádzky, Ale ale to je hlavný dôvod. pokiaľ som si vedomý, tak sa zásobuje tesne pred spustením prevádzky. Čiže v ktorých ranných hodinách nie v noci. A tí ľudia tam žijú celý deň. Viete, je to super tam, je to veľmi dobré, no naozaj je to super, tie kamióny aj v Kauflande. To je celý lievik. Že treba pozrieť sa na tú plochu, to je ako lievik, celý ten Kaufland, to uloženie tam, celá tá budova, to sa len tak ozýva. Neviem, hygiena nech sa tiež vyjadrí k tomu, však keď človek chce podnikať, tak zachraňujú naše životy, ja neviem, hej, výškou stropu a túto celá štvrť, kde to hučí, to nikoho nezaujíma. Hygiena sa tomu vyjadrovala. Je to súčasťou stavebného konania. Toto je ešte nebolo rozbehnuté stavebné konanie, pretože sa debatuje o zámere a o územnom rozhodnutí. Stavebné príde až potom. Tam do toho vstupujú všetci tí, ktorí sa vyjadrujú. To je podľa typu stavby, to je až 34 vyjadrení, ktoré je treba. Čím dôležitejšia stavba, tým viacej tých vyjadrení a tam sa k tomu musí vyjadriť každý ten jednotlivý úrad, či to spĺňa tie normy požadované slovenskou legislatívou. Ešte pán Chytnár chce jedno slovo? Ja by som sa chcel spýtať jednu vec. Bavili sme sa tu o bezpečnosti, o všetkých týchto veciach, ale vzali ste aj do úvahy ulicu Zádvorie? Asi nie. Vy počítate s tým, že vy vytvoríte na kauflandskom parkovisku benzínové čerpadlo. Hej? Ale máme časť Palúcky, ktorá je teraz novo postavená a tam je plno vodičov. A čo keď si on zmyslí, že pôjde tankovať na čerpacú stanicu na Kaufland? Myslíte, že on bude chodiť dookola? Nie. Je tam síce zákaz vjazdu, hej, ale nech sa vyslovia, sú tu niektorí, ktorí sú z ulice, že koľko je tam teraz prejazdných vodičov, ktorí prejdú ulicou. Mestskí policajti tam chodia, ale chodia tam s prepáčením buzerovať cyklistov, ktorí chodia z vrchu dole, hej. Ale tí, čo tam bývajú, tých je tam veľmi málo tých vodičov. Na to sa nepozeráte. Myslíte, že keď Kaufland urobí tam čerpacie stanice, že nám budú dávať rožky o
lacnejšie? Nie. Ja chodím aj do Teska na druhú stranu, hej, a koľko razy tam prídem, tak je tá čerpacia stanica prázdna. Veď tu máme toľko čerpacích staníc v Mikuláši, že to úplne stačí. Ja 54 rokov kerujem, ale nevidel som tak, že by sme mali každých 40-50 metrov jednu čerpacú stanicu. Je to úplne... Ak Kaufland bude mať z toho, že tam postaví niekto čerpacú stanicu, my z toho obyvateľa nebudeme mať nič. Lebo urobte si prieskum, že ktorý vodič príde si kúpiť niečo a príde s prázdnou nádržou, že tam bude tankovať. Dáte zľavu 30-40%? No, pýtam sa, že či dáte zľavu, keď tam budeme chodiť. Ja tam neverám prídem. Na čerpacie látky alebo Kauflandu, čo vám dá na rožky. Teraz neviem, koho sa pýtate presne. Prosím? Tú zľavu, že koho sa pýtate presne. No či dáte zľavu na pohonné hmoty? Sa pýtate o olivy a... Ja zastupujem investora, ja už osobne Chorvátska nebudem, ale určite... Ale v prvom... Mám odpovedať, že 30-40% to určite nebude. V prvom rade mi ide o to, že ulica Zádvorie, hej, je tak komplikovane vyznačená, že... Trošku ja si myslím, že premávka ulice Zádvorie je minimálne dotknutá umiestnením tej pumpy, že pre vás tam to žiadnu komplikáciu neprinesie. Je to otázka naozaj, to vedie tam zákaz prejazdu, z druhej strany je tam jednosmerka. No veď áno. Takže... Ale teraz si zober, že tam bude chcieť ísť, povedzme, že si pôjde natankovať, hej? Že tam pôjde... A teraz tam chodí... Tam pôjde tankovať len ten, kto tam býva, alebo v opačnom prípade ten, kto porušuje zákaz prejazdu. A vtedy vykonáva priestupu. Je dôvod na to, aby bol pokutovaný. Takže je to o disciplíne ľudí. No, ale teraz tam chodia šoféry bez akýchkoľvek obmedzení, hej? No a ešte keď sa urobí tam čerpacia stanica, tak ešte to bude... Dušan, je tam zákaz prejazdu? Je. No, tak... No. Ja si myslím, že je tam všetko to, čo tam má byť, lebo keby tam bol zákaz vjazdu, tak ani ty tady neprejdeš. No ja teda nechodím, hej? Ani autom, ani na bicykli. Na bicykli idem. No, keď tam bude zákaz vjazdu, tak nebudeš môcť. Pozri sa, ja do Protiseru neidem, ale pokiaľ v Zádvorie nebolo spevnená cesta... Dobre, Duško, rád ťa mám, dlho sa poznáme, ale naozaj si myslím, že tvoje obavy sú ďaleko za stupňom reálnosti. Myslíš? Hej. Ja ti urobím záznam, koľko tam chodí autíčiek. Dobre, nech sa páči, pani... Ja by som sa chcela teda spýtať, že či sa tu bavíme len o umiestnení tej čerpacej stanice, alebo vôbec, či bude, alebo nebude. Či sme tu zbytočne, lebo robila sa aj petícia, že sme proti tomu a neviem teda, že ak je to už pase a je to schválené, to chcem vedieť, ak je to už schválené, tak si nemusíme sedieť, či to bude 50 cm bližšie alebo ďalej. Lebo ja si myslím, že mesto naozaj mohlo riešiť to, či nám ju treba. Lebo ja takisto chodím kdekoľvek na čerpacie stanice a vždy tam býva maximálne jedno alebo dve auta a nie na kope toľko tých čerpacích staníc. Keby to bolo pri diaľnici, dajme tomu v poli, ako sa prichádza od Ružomberka do Mikuláša, na diaľnici nemáte kde načerpať od Ružomberka až ja neviem kde. Ale prečo tu na kope, keď je tam Šelka, Tesco a ešte za Demenov ďalšia, tak ako sú 4 smerom na okoličné, teraz ďalšia nová pribudla, veď to je nenormálnosť. No, takže mesto by malo trošku koordinovať a dať to tak, ako sa vyjadril pán Dropa, buď na 18, lebo odtiaľ a tam idú z toho sídliska šoféry a nemajú kde načerpať, ale nie tu kde je to zbytočné, lebo cez cestu sa prejde a je tam obrovská stanica na čerpanie pri Tesku. Takže, ale tí tam neohrozujú nikoho, lebo to stavali, kde bolo kamenné pole a nie sú tam rodinné domy, ale prečo sa to tu napchá? A neviem, no. Pani doktorka, odpoveď na to môže byť len v dvoch polohách. Jedna je tá, že či je to povolené, alebo nie je to povolené.
Zatiaľ nie je povolené nič. Pokiaľ predložia dokumentáciu v súlade s platnou legislatívou na Slovensku, mesto nemá žiadnu páku na to, aby im to zakázalo si tam postaviť. Keď si ich tam budú chcieť postaviť 3 na parkovisku, tak si ich tam postavia. Tak ako nemáme páku na to, aby sme zakázali výstavbu lekárni, kedy si bola v meste 1 a bolo tu rovnako 33 000 obyvateľov, my nemôžeme, mesto nemá žiadnu páku akémukoľvek podnikateľovi, či to bude živnostník alebo akciová spoločnosť, zakázať vytvoriť si prevádzku, pokiaľ neporušuje stavebný zákon. My nemáme žiadnu páku na to. My nevieme mu zakázať otváracie hodiny, my mu nevieme zakázať zriadenie bordelu, my mu nevieme zakázať zriadenie čerpacej pumpy. To sú proste, ja za to nemôžem. Jeden čas to mesta a obce mali takúto právomoc. Keď som bol primátorom prvýkrát ešte v roku 90-94 a potom to mestám zobrali v 95. alebo 6. roku, pretože niektorí starostovia to zneužívali na ovplyvňovanie konkurenčného prostredia, lebo niekomu dal povolenie, niekomu povolenie nedal. Takto proste samosprávam toto povolenie zobrali a my dneska máme jedinú právomoc, ktorá je v rámci stavebného zákona. A tam chcem povedať to, že pokiaľ to majú to na svojom pozemku, je to v rámci platného územného plánu, pokiaľ tam splnia normy hygienické, bezpečnostné, požiarne a tak ďalej, my nemáme žiadnu páku ako stavebný úrad im to tam zakázať. To, že to posunuli o tých 6 metrov, to je následok vzájomnej dohody a rozprávania. Ani to nemuseli urobiť. Takže je tu zo strany Kauflandu Olivy skutočne ústretový krok ku vám ako obyvateľom, ako mestu, ako tomu, kto ich zastupuje. Ale naše právomoci, bohužiaľ, musím povedať, týmto končia a pokiaľ oni budú uprostred alebo na okraji parkoviska, ktoré je v ich vlastníctve, je to v súlade so stavebnými predpismi, nevieme to vplyvniť. Pán Slavkovský, občania, čo sú potom tu na Andri? Nula. Pán inžinier, ale ja som tu rovnaký občan ako vy, mňa sa to takisto dotýka ako vás. Ja si osobne nemyslím, že toto rozhodnutie je správne. To sa treba opýtať pána Mečiara a poslancov, ktorí to odsúhlasili. Odtedy nikto tento zákon nemal silu zmeniť. Ale robíme potom všetko preto, aby tí občania, jak si želajú, aby to bolo podľa nich, pre nich. Veď je to pre nich robené. Prepáčte, zákony sú robené preto, aby spoločnosť mohla fungovať. A vždycky to bude tak, že niekomu budú vyhovovať viac, niekomu menej. Dnes by nám to vyhovovalo, keby sme mohli zakázať kedykoľvek nejaké podnikateľské aktivity a zase na druhej strane nám to bude zase inokedy nevyhovovať. Takže v tom si nevyberieme. Je taký právny stav a ja ho dnes zmeniť neviem. Takže tu emotívne hovorí o tom, že kto je handra, ja som rovnaká handra ako vy. V tomto smere ešte väčšia, pretože každý z vás, ako tu je, si do mňa plúhne, keď vidie on, ten primátor je ale riadny chumaj, že to nedokázal zastaviť. Ale to, že na to nemá právomoc, to nezoberete do úvahy. A ja z toho vidím ako topák. Prosím, môžem, ja sa s tým nejako uzmierím, ja to prežijem. Ja som nechcel na vás záležiť, ale spie to k tomu. Pristupme konkrétne teda k riešeniu problémov. Bezpečnosť, hluk, ako to Kaufland ide riešiť. Keď mesto to nemôže, tak nech to rieši Kaufland. Lebo my sa chodíme sťažovať tam na informácie, potkany, nečistota, smeti okolo Kauflandu, bezdomovci hej, a kto je tam. My to trpíme, cigáni sa tam združujú, mesto to nemá riešiť, potom kto? My, občania, máme volať stále mestskú políciu? Čerpacia stanica nemá žiadny kiosk. Viem, ale ten hluk, jedná sa o to doplňanie tej pohodnej hmoty. Sme tu kvôli čerpacej stanici teraz a malo by sme si tu proste, by ste mali možnosť tam položiť nejaké otázky na ne a odpovedať a teraz sa bavíme o niečom úplne inom. Dobre, spýtam sa, od 6. do 10. hodiny, čiže od 6. hodiny ranej do 22. hodiny stihnete zásobovať čerpaciu stanicu? Stihnem. Takže po 22. hodine tam nebude žiadne nákladné auto? Slúbiť vám to viem. A
A ďalej? Ja tu zastupujem investora, opakujem. Kaufland, súhlasíte, to splníte? Že po Ja ich nebudem po 22. zastupovať. Určite sa to logicky Dobre, vidíte, ale my to tvrdíme. Preto sme tu, že s tým nesúhlasíme, že nás to obmedzuje. Nie preto, že nechceme Kauflandu, aby mal zvýšené tržby. Len hovorím, že čerpacia stanica, keďže má jediný možný pracovník, tam je v čase od 6. do 22. Teda oni sa tam vystriedajú po určitej dobe, ak im to... Jasné, to už tak nemôže prísť niekto natankovať, doplniť stanicu, keď tam nikto nebude. Tam musí byť ten pracovník, že asi sa to udeje od tej 6. do 22. No, ja hovorím, že nie som odborný na technológiu čerpacích staníc, ale nedá sa podľa mňa bez toho, že tam niekto v nejakom systéme, v tom riadiacom systéme zapne, že sa môže plniť, tak sa nedá si naplniť, ja neviem. Ale myslím si to. Som o tom viac menej presvedčený. Tak poďme riešiť to, že je to váš majetok, pardon, že rozprávam konkrétne na vás, je to kauflandiacký majetok, a riešme to, čo sa tam robí po 10. hodine večer. Je to váš majetok. Nám to vadí, že po 10. večer je tam problém. Je tam klub, je tam, ja neviem, nejaké trixovanie. S čerpacou stanicou alebo všeobecne? Aj čerpacia stanica zvýši, hej, proste budú tam chodiť. Ja vám vravím, na základe skúsenosti z Galanty nijak raz sa nezvýšila frekvencia. Bol robený prieskum medzi ľuďmi, obyvateľmi, či je požiadavka, aby Kaufland nám zabezpečil pohonné hmoty. To je riziko naše. Takže keď to nebude ekonomicky výhodné, je to ako vaše. Ale samozrejme, my sme mali dotazy, prečo nemáme a Tesco má tank pumpu a mali sme ich veľa. My sme aj na základe zákazníkov do tejto služby išli. Áno, samozrejme. Aj v Mikuláši zákazníci vyjadrili požiadavku? Áno. Viete, ako je to... Dostávame strašne veľa zákazníkov, to sa nedá takto vám povedať. Ešte to vám neviem na toto odpovedať. Lenže pre nás je to ten problém, my sme tam 24 hodín denne. Nič nemáme proti tomu od 6. do 10. večera, nech to funguje. Ale čo potom? Mesto do toho nezasahuje a my máme problém. Ale zase, ja by som povedal, že toto nejak upravuje právna legislatíva na Slovensku. Aj hluk ako taký rieši hygiena zrejme v rámci mesta, alebo hygiena, alebo životné prostredie, alebo niekto taký a vy máte možnosť ako občania na 100% si zavolať nejakú skúšobnú komisiu, dať si zmerať hluk, keď sa vám niečo nezdá. A okolo toho mám tiež pár príbehov, ktoré som už prežil a to všetko funguje, veď na Slovensku fungujú predpisy, takže verím tomu, že túto možnosť máte a my budeme musieť sa dostať do tých limitov, ktoré sú schválené zdravotníctvom Slovenskej republiky alebo systém, ako sa volá tá organizácia. Ak dovolíte, my chceme tomu predísť, aby sme takéto veci nemuseli riešiť. No ale my to aj nedovolíme, aby to tam mohlo vôbec byť. Ak to nebude splňať legislatívny rámec, však to vám hovorím. To je ale dopredu sa otestovať hlučnosť nedá, až keď tá realizácia bude urobená. Tej hlučnosti. Ja som osobne bol 5-krát som bol za pani riaditeľkou, alebo ešte aj pán riaditeľ tam bol. Prajem, dajte ako na Čechách rampu. Tá sa zavre, kamión tam nevôjde a je úplne pokoj. Ale nie, ona sa musí v Prahe či kde očítať, nedá sa. Prajem, protihlukovú stenu spravte, nedá sa. Tak o tom toto je. Preto vravíme tu na zásobovaní nočnom. Čo som si zistil, ak vám môžem do toho vstúpiť, tak to, čo bolo dohodnuté, keď sa Kaufland stalo, samozrejme nebol som ja pri tých jednaniach, to majú na starosti iné oddelenie, ako ja zastupujem, som tiež len zamestnanec v Kauflande, tak to, čo bolo vyličené ako zeleň, alebo tie protihlukové steny, tie tam stoja všetky. Tie kríčky, akože tie kríčky, kde ja neviem, ja som není dendrológ, ani zo životného prostredia. Na kamióne je horetka chladiaca jednotka. A takéto kríčky sú tam. A to je protihluková zeleň. Z hygieny tam nik nebol. Keď sme boli vtedy tam občania, nie, to tam nič nebude. Slovo dali vaši kolegovia, že tam sa nič nebude diať. A kde tu, tam tu, no, 1-2 kamióny. Rádi, keby ste tam išli naozaj, videli by ste, že čo to je tam bývať. Ja si myslím, že určite tam nežijem ako vy, ťažko sa mi to hodnotí, ale nejaký pocit mám z toho aj ja. Ja som tiež vyrastal v tomto meste, dokonca oproti presne s výjazdmi. Má dom tiež môj dobrý známy, by som povedal, tiež navštevujem, takže myslím si, že nespávam tam, takže chápem váš postoj a predpokladám, že to tak je, keď to tak vravíte na 100%. Aj s tým meraním, no veď možno určitá hladina je, ale keď vám budem, ja neviem, šepkať v noci, tak aj to vám pôjde na nervíce. Veríte mi, že ja momentálne žijem v Paučinej Lehote, tam aj bývam. No, tak
A veríte mi, že v noci počujem vlak? No to vám verím, ale ten... A čo mám teraz? Aj my ho Kde sa počujeme, stretávame? nie je tak deprimujúci ako to chladenie, keď sa vám pustí, ja neviem, teraz 2 minúty mu to prestane a znova. A teraz už zase zaspávate a znova. A takto to ide až do rána, do 5. Alebo do 5:30, keď to začne. Toto sa určite spýtam riaditeľky terajšej, ktorá tam je a spýtam sa, ako to riešila. Nie, bol som za ňou, ja som jej navrhnul jednu naozaj nízku rampu, ktorá sa zavre večer, nebudú tam driftovať tí chlapci, nepôjdu tam kamiony, pôjdu treba z tomu desku a všetko je v poriadku, všetko je úplne v úplnom poriadku. Spýtam sa aj na toto a môžem určite slúbiť, kde sa to dostalo ku komu u nás a keď sa to nedostalo možno tam, kde sa to mohlo ešte dostať, tak sa o to postaráme v pondelok, keď budeme brať. Skúste sa opýtať, čo vám. V roku 2004 sme dali zmerať hlučnosť. Už v tom čase bola prekročená hlučnosť. Už sme sa postavili preto, aby tam prokar nebol. A hygiena v tom protokole napísala ako záver, že nedoporučuje tam ďalšie takéto objekty, aby sa stavali. To je v tom protokole z roku 2004 ohľadne hlučnosti. A kde sa meralo? Hlučnosť sa merala na Gebenovskej ceste. A už vtedy bola prekročená hlučnosť. A doteraz sa nič nespravilo. To je ako na každej ulici v meste. Keď prechodí auto dookola, kedykoľvek, či to bude Petrovičové nábrežie, alebo to bude Dimenovská cesta, na Dimenovskej ceste je toho hluku ešte tak málo oproti poviem, Palučanskej alebo Štúrovej, alebo Potatranského, že to je úplne neporovnateľné. Proste žijete v meste, bez toho, aby sa tam pohybovali vozidlá, to sa nedá dosiahnuť. To je vec, ktorá je spojená s normálnym životom v meste a tie vozidlá tam budú chodiť a pokiaľ budú chodiť, tak ten moment prejazdu, každé to vozidlo splňa síce svoju základnú normu, bez toho by nemohlo fungovať, ale ten jeho hluk pri prejazde je väčší ako 36 decibelov, ktorá je norma pri priemyselných objektoch a podobne. Takže tam ja nevidím nejaké riešenie. Nech sa páči. Pán primátor, prosím vás pekne, všetko je bolo v poriadku, ale keď si zoberieme ďalšie aktivity, ktoré tu nám majú bežať v tejto lokalite, v tejto oblasti, ide sa stavať nová železnica, o tom sa tu hovorí, to len tá hlučnosť sa zvýši, ide sa prekladať 18 do tejto lokality, tá hlučnosť sa zvýši, a čo potom my? Ďakujem. Už sme niekde úplne inde, ale v tomto smere vy ste inžinier, projektant a viete, že ak ste boli dneska vlakom niekedy v Bratislave, tak ste si mohli všimnúť, že všetky tie nové úseky, kde sa prebudovali na rýchlosť 160 km, sú v blízkosti obydiel chránené protihlukovými zónami, respektíve bariérami, a že ten faktický hluk za tou bariérou je oveľa nižší, ako je dnes, keď ide vlak po násype okolo priehrady. Takže predpokladám, že hluková hladina z titulu prekladky železnice v Palucke sa zníži oproti tej, ktorá je tam dnes. 18, ktorá prináša štátna cesta, ktorá prináša so sebou gro toho dopravného ruchu a dopravného znečistenia hluku. Pokiaľ by sa ju podarilo preložiť niekedy južne od diaľnice, tak bude pod diaľnicu, pod násypom a zasa len výrazne zníži sa hlučnosť v Palucke. Veď nehľadajme na silu problémy tam, kde de facto nie sú. Bude to znamenať ešte veľa úsilia pre pravdepodobne samosprávu, pre mesto, aby dosiahlo výstavbu tej 18 medzi Močiarmi a Cintorínom, pretože tam by to malo prísť nejakému prepojeniu. Nech sa páči. Dobrý deň, ja som chcel opýtať, ak teda tvrdíte, že máte na vlád rovnaký projekt v Galante, tak mňa si budete vedieť povedať, ako sa tam zvýšila tá
frekvencia, respektíve koľko aut sa za deň vystrelí na tej čerpacej stanici bežný pracovný deň alebo v nedeľu? No to som povedal už na začiatku, že nerevidujeme vôbec zvýšenú mieru frekvencie. Nemáte nejaký svoju štatistiku, koľko teraz tam priamo na tej benzínovej pumpe? Koľko je aut? Z tých aut, čo my máme denne, čo ja mám teraz čísla, čo som sa rozprával, lebo to asi vy nebudete vedieť, tak je 30 zákazníkov na tej čerpacej stanici, bolo prvé dni, keď sa otvorilo, ale nerozprával som odvtedy s nimi. A to je pri tej návštevnosti, čo má Kaufland, jednu promile. Odkedy je známy zámer mestu o tejto výstavbe tejto čerpacej stanice? Nebolo možné to niekde v tom Mikulášskom spraviť aj nejaké tematko dať, aby sa širší okruh ľudí dozvedel. Ja o tom mám absolútne nulu. Nemôžem ani laicky, ani odborne tu na nič vám povedať. Ale navezujem na jednu vec, tam je Krtko, záhradkári. A príďte v období sezóny, čo tam je na tej ulici aut, že tam my sa nemôžeme dostať. Koľko razy tam tieto vozy, ktoré vyvádzajú smeti, neprišli do ulice, lebo to bolo zatarené, nemohli sa tam dostať. Čiže neviem sa vyjadriť, no, je to pre mňa neznáme. Pán Ropa, je to zhruba nejaké 4 mesiace, čo mesto o tom vie a mne už dvakrát bolo zvolané takéto stretnutie s občanmi. Prepáčte, keby sme kvôli každému stavebnému povoleniu v meste mali zvolávať 2 až 3 zhromaždenia, tak žiaden stavebník ani podnikateľ v meste s tým nebude spokojný. Ale toto je, priznám, že je to svojím spôsobom osobitná záležitosť, preto sme volili takúto cestu, aby tá verejnosť tú informáciu dostala. Ja by som teda v úvode chcem povedať, aby ste to nebrali, že chcem nejakým spôsobom niečo ovplyvňovať alebo nejak populisticky hovoriť. Chcem práve predložiť nejaký návrh, ktorý by riešil problémy, ktoré sú. Berme z toho hľadiska, ako to vzniklo, že vlastne pán Jurčo začal teda diskutovať na Facebooku a podobne, že nejakým spôsobom sa dozvedel, že ide nejaká výstavba. Z toho vznikla nejaká diskuzia verejnosti, následne bolo nejaké stretnutie 30. augusta, bol urobený zápis, kde bolo to za účasti mesta, občanov, teda 2,5 hodiny, teda sme tam boli k dispozícii ten zápis, kde bolo niečo povedané, že čo sa ide urobiť. Je tu vyhlásenie aj v médiách, že vlastne teda ten stav je taký, že sa pochybilo v územnom pláne a že vlastne teda investor môže žalovať mesto, respektíve ak pôjdeme cestou inou, tak sa môže predložiť návrh na schválenie zmeny územného plánu, tak ako sa to treba zrobilo helipartu. No a toto boli diskuzie, ktoré teda boli s tým, že ubehol určitý čas a vlastne bolo vyhlásené ústne pojednávanie na územné konanie. To znamená zrazu územné konanie a de facto de jure už sa to začalo riešiť. Takže vlastne na tom územnom konaní bol pán Jurča s obyvateľmi, ktorými aktivizoval a následne aj občianske združenie, pretože prišlo tam aj občianske združenie, lebo je účastníkom konania podľa paragrafu 14 a je aj občianska iniciatíva podľa zákona o vplyvu na životné prostredie. Bola spolu, teda koncipovala aj veci územného plánu, vždy sa zúčastňovala týchto vecí a občianske združenie ako subjekt dalo námietky. To znamená, momentálne je územné konanie prerušené, vieme ten právny stav, aký je. Územné konanie je prerušené, ale stále hovoríme o projekte 1. Prerušené s tým, že je tam lehota na vyjadrenie životného prostredia mesta Liptovský Mikuláš, ktoré znieslo námietky, že nesúhlasí, aby tam bol zásah do zelene, tak, ako to bolo prezentované v projekte 1. To znamená, berme tento stav, aký je. Teraz ako ďalej. Tu je nejaký návrh projektu 2, ktorý vlastne teraz pomedzi ľudí chodí. Ťažko sa dneska vyjadriť, že či je dobrý, alebo je nie. Berme, že samospráva má úlohu zaujímať sa o všestranný rozvoj územia a potreby obyvateľov. Ja som tiež robil na meste. Prišiel investor, pýtal, čo chce urobiť, pozrel sa na územný plán, na potreby obyvateľov a odpovedalo sa.
Dneska si treba uvedomiť, že územný plán, ktorý tam je to občianska vybavenosť. To znamená, investor vychádzoval z tohto veci, ale treba preštudovať všetky veci dozadu. Stavebné povolenie Kauflandu, kolaudačné rozhodnenie, kapacitu parkovacích miest, zachovanie zelene a všetky tieto veci. Kontinuita životného prostredia, kontinuita dopravy, kontinuita hygieny, pretože tu je protokol, kde sa jasne hovorí, že v tom území je nežiadúce už realizovať ďalšiu výstavbu. To bolo v spojitosti s Prokárom a s odstupom času tam pribudli ďalšie veci. To znamená, v tejto kontinuite sa to malo všetko vyhodnotiť, to znamená odbornými útvarmi, ktoré sú na tom, keď ten investor prišiel, tak si ideme sadnúť a poďme dať odpoveď. Jedna vec potreba obyvateľov, druhá vec územný plán a veci, ktoré nám bránia tomu, či to má byť alebo nebude mať. A my teraz už vlastne sme v čase, keď je to tu a územné konanie prerušené vďaka len nejakej námietke a čo ďalej. Hej. To znamená, že treba sa nejak zamyslieť, nik nechce brániť investorovi, ak prichádza sem, to, čo niečo prinesie, čo to je dobré, ale treba, aby to bolo v kontinuite so všetkými, veď predsa nechceme, veď vnímame, aký je stav, že vlastne agresivitou developerov alebo nejakým správaním benevolentnej samosprávy sa riešia veci, že vlastne sa všetko dehonestuje. Takže ten Kaufland si zoberme históriu, že aké mal problémy, zámerné vykupovanie pozemkov, aby sa neprišiel a tak ďalej a tak ďalej. Všetko sa vyriešilo, je to tu, je tu nejaký nový návrh s odstupom času, tak ho vyhodnoťme. Ja mám za to, že ak by sa vyhodnotil komplexne, že tak nech ten Kaufland obetuje aj tie parkovacie miesta, nech mu stavebný úrad dá výnimku, nech sa posunie ďalej, nech tá zelen ostane, dýchá sa kyslík a nech to nebráni ľuďom a nech sa to vyrieši. To znamená, jeden bude spokojný, aj ľudia nebudú takí hodnotení, že sú absolútne proti. Hej, ale nečudujme sa tomu správaniu, hej, lebo je to takýmto spôsobom postavené, ten občan je pred hotovú vec. A teraz čo? Tak ja ťa potrebujem vtedy, keď hádžeš volebné lístky, alebo ťa potrebujem aj vtedy, aby sme spoločne nejako rozobrali veci. Hej? Vtedy nosíme, roznášame aj ja, aj všetci, či letáky, všelijaké veci a začneme rozprávať, že ako čo sľubujeme. No tak sa zamyslíme a povedzme si, že či sa nedá v tom území niečo vyriešiť, kompromisné, tak, aby to nebránilo tomu bytovému, tým veciam, ktoré sú vplyvy, lebo berme, že ten v Kaufland bol vsadený do bytovej zóny. Veď tam býval Kožíne, bol tam rodinný dom a tak ďalej, to sa všetko zmenilo. Hej, ten územný plán je taký občianskej vybavenosti bol aj do roku 2010, aj teraz je taký. Je len to, ako sa vysporiadajú jednotlivé úseky s tým, že či je to vhodné alebo nie. Nie je to v podobe územného plánu zóny, ale to je možná, že vyjde to, keby sme to prepočítali, tak Kaufland by musel obetovať časť stavby, aby vyriešil kompromisnú zeleň. A tam dal. No tak toto možná, že nechceme a hľadajme to, že nech sa niekde posunie tak, aby nebolo takáto situácia. Takže ja navrhujem, aby tento projekt 2 sa nejak prehodnotil, ale v zmysle toho, čo ľudia hovoria. Hej, veď hľadajme riešenie. No, to znamená, že tých 45 cm do zelene, že ja nevyrúbem strom, len to není ideálne. Hej, to znamená, to je len niečo také na zalepenie očí. Keby ste naozaj povedali, že idete, ja neviem, tam, kde predávate tie stromky a tam sa to bude točiť, alebo obetujete nejakú plochu tam, kde sa prichádza s kamionmi, no tak to je celkom niečo iné. Možná, že my tu nás sme veľmi múdri a niekto, kto príde po nás, tak povie, že to, jak sa prichádza tými dole kopcom, že niekto bol blbý a nenehal rezervu na rozšírenie kapacity. No, viete, no tak musíme aj s nadhľadom rozhodovať. Nie len to, že niekto príde, chce stávať, prepočíta kubíky a tak ďalej, hej. No, to znamená, že hľadajme nejaké riešenie. Ja navrhujem stretnúť s investorom ešte mesto, všetky jednotlivé odborné útvary a hľadať to na tom území, by som povedal jalovom, keď poviem vulgárnom a nerieši to týmto spôsobom. V podstate to funguje takým, že od začiatku, aby som to celé vzniklo, hej. Prišiel nejaký zámer investora vybudovať
spoločne v spolupráci s Kauflandom vlastne na parkovisku nejakú ďalšiu službu, čerpaciu stanicu a k tomu predchádzajúce spracuje sa v podstate projekt, ktorý ide na vyjadrenie rôznym inštitúciám, ktoré sa k tomu vyjadrujú. Jedna z tých inštitúcií je vyjadrenie mesta o súlade s územným plánom alebo proste odboru výstavby. A vtedy proste došlo k tomu, že tu vznikol nejaký odpor voči tej čerpacej stanici. Následne na to bola po, neviem, tú presne dobu si nepamätám, koľko mesiacov to bolo, kým sa čakalo, mesto v podstate sa nevyjadrovalo. Bolo zvolané to stretnutie na prelome augusta a septembra, to nakoniec bolo, 30. augusta, to niekto spomenul, to si už nepamätám, alebo oktobri. Na prelome oktobra, novembra, kde sa teda o tom diskutovalo, kde bolo povedané, že v súlade s územným plánom to je, ale proste áno, zasahuje to do zelene. Bola znesená požiadavka, ktorá je aj v tom zápise, aby sme sa pokúsili tú čerpaciu stanicu odsunúť. My sme to po tom stretnutí tú čerpaciu stanicu odsunuli, dali sme znova na vyjadrenie, kde nám prišlo vlastne z nášho pohľadu zamietavé stanovisko z odboru dopravy, kde v podstate nebolo ďalej dovysvetľované. Investor sa rozhodol, že v podstate medzičasom prišlo stanovisko aj k tomu prvému projektu, takže podá sa ten projekt, ktorý má všetky stanoviska kladné. Hej. Počas toho územného konania, ktoré bolo pred 2-3 týždňami, tam vznikla námietka zo strany ochrany prírody. Samozrejme, tá námietka, zobrali sme ho do úvahy, znova sme pristúpili k tomu návrhu odsunúť tú čerpaciu stanicu bližšie ku Kauflandu, von z tej zelene. Bol som tu, osobne sa stretnul aj s pánom z oddelenia dopravy, kde sme si vysvetlili, lebo ja som do toho nastúpil, do toho rozbehnutého vlaku až v čase, keď už tieto posuny už boli určitým spôsobom rozcuchané, raz tak. A v podstate až tam sme sa vlastne po dohode s ním dohodli, že vlastne čo bol problém pri tom posunutí, čo on mal, aké výhrady, lebo nebolo to v tom stanovisku jednoznačne napísané, ale človek, ktorý sa s tým zaoberal predo mňou, asi nevenoval tomu dostatočnú pozornosť, aby sa domáhal toho vysvetlenia. Vysvetlili sme si to dokonca z jeho pohľadu, toto riešenie je dokonca upraví a zlepší prevádzku na parkovisku v Kauflande, kde údajne vznikajú rôznymi skrátkami ľudia. Samozrejme, každý sa snaží zaparkovať čo najbližšie vchodu. Nikto neparkuje na tomto mieste, kde my zaberáme, alebo keď tam niekto aj stojí, tak tam určite ja tam stojím, keď prídem do Litovského Mikuláša a čakám, mám pol hodinu